Nedanie prednosti v jazde bolo hlavnou príčinou dopravnej nehody, pri ktorej zasahovali záchranné zložky vo Vranove nad Topľou. Vodič osobného auta značky Suzuki vychádzal z vedľajšej cesty, pričom nedal prednosť Volkswagenu idúcemu po hlavnej ceste smerom do Vranova. Následne na to došlo k zrážke, po ktorej Volkswagen otočilo a zastavilo ho až za bradlí pri nedalekom potoku. Ani jeden z vodičov sa pri nehode nezranil. Materiálne škody na mieste predbežne vyčíslili na 5 000 eur. Dýchová skúška bola u oboch vodičov negatívna.